80 až 90% reklamných zariadení v mestskej časti Nové Mesto je na mestských a súkromných pozemkoch. Ďalšou kategóriou sú reklamné zariadenia, ktoré sa nachádzajú na oplotení mestskej časti. Tých je viac ako 70. Najviac sa ich nachádza v okolí Kuchajdy a ihriska na Novej Dobe. Oplotenie je majetkom mestskej časti v správe jej organizácie Ekopodniku verejnoprospešných služieb. Z prenajmu reklamných ploch má ročne približne 64 000 eur, ktoré sa využívajú napríklad na údržbu Kuchajdy. Tieto zmluvné vzťahy sú aj na dobu určitú, aj neurčitú, ale za tých 5,5 roka zhruba si trúfam povedať, že možno v tržnici pribudol jeden billboard. Neriešili sme nejaké pridávanie billboardov, čo sa týka Ekopodniku. Cieľom najbližších mesiacov je ale počet znížiť. Prvý krok urobilo novomestské zastupiteľstvo na septembrovom rokovaní, keď prijalo návrh poslanca Mareka Líšku o zvýšení cien za prenájom. Umiestnenie billboardu veľkého 510x240 cm na oplotení mestskej časti stojí po novom ročne 750 eur. V minulosti to bolo viac ako 500 eur. Myslím si, že tu je priestor na jemné zvýšenie tohto poplatku. A myslím si, že mestská časť o tieto príjmy nepríde, pokiaľ aj niektoré billboardové spoločnosti nepredložia zmluvy. Myslím si, že zvýšenie tohto poplatku vykrie takúto nejakú stratu. Ja si takisto myslím, že je tu priestor na lepšiu reguláciu ploch, reklamných ploch a minimálne tým dáme jasný signál na vonok, že nám nie je ľahostajný verejný priestor versus vizuálny smog. Bol by som veľmi rád, keby v budúcnosti na území mestskej časti, na pozemkoch, teda mestskej časti alebo organizácií, ktorí sú v priamej zriadovateľskej pôsobnosti mestskej časti, žiaden ďalší nový billboard alebo žiadne ďalšie nové reklamné zariadenie nepribudlo. V novembri sa poslanci k téme vizuálny smog vrátili. Zastupiteľstvo súhlasilo s pozmeňovacím návrhom poslanca Tomáša Korčeka. Po novom bude o umiestnení billboardu na oplotení v rámci dlhodobého prenajmu, čo je viac ako 10 dní, rozhodovať novomestské zastupiteľstvo. Doposiaľ to bolo v kompetencii vedenia Ekopodniku. Ja by som bol najradšej, keby veľká časť tých billboardov zmizla z týchto oplotení, takže dávam tento návrh, aby sme to individuálne posúdili, či niekde ten billboard má byť alebo nemá byť. Samozrejme tie zmluvy, ktoré má ako podnik uzatvorené a sú platné, tak samozrejme dobehnú podľa toho, ako sú uzatvorené. Je predpoklad, že zastupiteľstvo nebude schvaľovať žiadne predĺžovanie nájomných zmluv, takže dôjde k zníženiu počtu billboardov, ktoré máme na mestských a obecných pozemkoch. A samozrejme, mestská časť v takom prípade musí počítať s tým, že v budúcom roku okolo 15, možno 20 000 eur bude mať ako podnik nižší príjem a nejakým spôsobom to sanovať. Počet reklamných zariadení v Novom Meste, ktoré sa nachádzajú na pozemkoch mesta, mestská časť neeviduje. Je to vecou hlavného mesta. My evidujeme len asi 40 plôch, ktoré chceme z pozície stavebného úradu odstrániť a v priebehu najbližších 3 až 6 mesiacov. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.